Ahojte. Leto je už v plnom prúde a my sme prišli pozrieť miesto, ktoré Bratislavčania milujú. Áno, Magiopláž je už konečne otvorená a my ideme zistiť, čo majú Slováci v pláne na letné mesiace. Tak poďme na to. My sme si na Magiopláži zorganizovali menší refresher event, na ktorom nemohli chýbať ani známe tváre. A ako budú tráviť leto oni? Aké máš plány na toto leto? Toto leto väčšinou pracovné, keďže koncom júna štartujeme refresher leto. A za 4 dní ideme do Francúzska, ideme sa učiť surfovať s troma kamarátkami. Celý môj rok je pracovný a v lete mám jedine 3 týždne voľna, kedy odchádzam do Afriky, takže to je moje leto. A inak... Kam do Afriky? Do Tanzánie. Vieš čo, toto leto budem skôr, akože budem ho mať pracovné, ale bude skôr také, že na Slovensku. Teraz idem s kamarátkou na surferský trip a mám ešte pár takých dovolenkových destinácií, ktoré by som chcela nasledujúce mesiace navštíviť, takže uvidím, čo z toho vyjde. A prezradíš nám aj, aké sa nachádzajú v tomto cestovateľskom liste destinácie? Strašne by som chcela toto leto stihnúť Tokio, to je môj taký veľký cestovateľský sen. Ja neplánujem asi veľmi, nie som ten typ, čo by si robil vysvetlené nejaké plány, akože určite pamätne na dovolenku, ale netuším ešte, že kam, čo a ako. A máš nejakú vysnívanú destináciu? Ja som už šajeb, bol, lebo mám strašne veľa peniazy, čiže mi to jedno. Budeme natáčať Refresher leto, to je celkom zaujímavý projekt, ktorý sa chystá, a aj so Šimonom. A potom by sme chceli ísť do Chorvátska, kde by sme chceli natáčať Refresher leto, ale v Chorvátsku so Šimonom. A určite by som chcel ešte nejakú jednu dovolenku skúsiť vymysleť s priateľkou, len tak. Chystáš sa na nejaký festival? Na festival, jasné. Chystám sa na aerodrom, potom Pohoda, samozrejme Grape. Idem na Pohodu, kúpila som si lístok a uvidím, ešte neviem, kde budem spať, kde budem, čo budem, takže teším sa na Pohodu. Chcem ísť na Pohodu, to už bude môj 11. rok po sebe na Pohode, keďže ja som pôvodne z Trenčína a veľmi, veľmi zvažujem Siget, lebo ma to hrozne láka, teraz tam úplne super line-up. V rámci Refresher leta sa chystáme ísť na aerodrom, byť za lásku v Ostrave a asi na Grape by som sa išiel pozrieť tento rok. Chystám sa na aerodrom do Prahy, potom na Beats for Love a Pohodu a Grape. No, však ideme na Grape, ne? Ideme na Pohodu a neviem, chcel by som ísť aj niekde do zahraničia, ešte som nebol takto zahraničia na festivale, to by ma možno zaujímalo. Ahoj, máš rada leto? Ahoj, áno, jasne, myslím, že leto je najlepšie ročné obdobie po celý rok. No, jasné. Mám veľmi rada leto, áno, je to moje najobľúbenejšie, jedno z najobľúbenejších ročných období. Áno, mám veľmi rada leto, je to proste super. Jasné, je to dobré obdobie, pekné. Áno, mám, je to asi moje najobľúbenejšie ročné obdobie. A aké máš plány na toto leto, nejaké dovolenky, festivály? Nejaké festivály určite a hlavne dovolenku. Do Egypta idem. Určite Pohoda. Rozmýšľala som nad Grapom, ale neviem ešte, či to vyjde a chcela by som cestovať, že či už po Slovensku, takže Tatry určite, aj Praha a takéto asi budú moje plány plus minus túto. Určite chcem ísť na Pohodu. Určite Pohodu a cestovateľské zatiaľ nie, tak možno. Máš nejakú vysnívanú destináciu? Čo sa týka sveta? Určite áno, akože minimálne Paríž a Francúzsko je taká moja srdcovka, ale aj ešte také, že Bali by som strašne rada videla a podobne, takže asi tak. Asi Španielsko, Madrid. A chodíš na Magiopláž často? Páči sa ti tu? Prvýkrát som tu. Rada sem chodím, aj minulý rok som bola, takže páči sa mi tu. Áno, áno, mám to tu rada, aj teraz som tu akože tento rok prvýkrát, ale po minulé roky som tu často chodievala a strašne toto je príjemné a tak sa to dobre posedí a pokecá a tak. Áno, mám veľmi rada Magiopláž, chodím sem často, je to fakt super. Toto podľa mňa úplne super, rada sem chodím a celkom často. Ja sa chystám do tohoto napríklad do Chorvátska alebo do Španielska a určite párkrát zbehnem aj sem na Magiopláž, ktorá bude otvorená každý deň až do 2. septembra, tak určite príď a maj aj ty pekné leto.